Petri, ja nie som naivná, ale tak trochu som dúfala, že v našom hoteli nerobíme eskort. Samozrejme, že nie. Ale niekedy sa mu nevieme ani úplne vyhnúť. Celé je to bizarné. Naozaj si myslíte, že z nej za pár hodín urobíme dámu? Stačí, keď to bude predstierať. Tak, už som ju vyštrikovala. Tak, Líza, ukážte sa nám. Tie taštičky by bolo, hádam, vhodnejšie odložiť. No pazori, praž, lebo takú ti pridrbem. Pusti to! Čo sa zrgaš? Čo si ľudra? Čo si na to je moje! Stačilo! Tak, Líza, teraz si povieme zo pár pravidel slušného správania. Tak poprvé, dáma vždy nosí veci v kabelke, nikdy nie v igelitkách. Čo? Že tie taštičky dajte proste Kiske a ona vám veci preloží do kabelky. No to kde vriti veznem? Pravidlo číslo 2. Dáma nikdy nenadáva. Kabelku vám kúpime. A nie, že mi tam niečo čmajzne. Ja to zariadím. Poďte, posadíme sa spolu. Kolienka, pekne spolu. Tak, a začneme konverzáciu. Čeho? Kultivovaný rozhovor. Však moja zlatá, vyprave po slovensky, však ti hovno rozumeť. Čo sme si hovorili, Líza? Však vyprave po slovensky, však ti... Jak sa poví hovno slušne? Urobíme to inak. Keď vám niekto povie niečo, čo mu nebudete rozumieť, tak sa pekne usmejete a nepoviete nič. Toto bude dlhá cesta.